Ahojte štvrtáci. Dobrý deň. Dnes na dnešnej hodine si pripomenieme projekty, ktoré sme videli na e-twinningu z českej strany. To znamená, že dnes bude prebiehať hlasovanie. Aby naši kamaráti videli, ako dopadlo predstavovanie projektov z českej strany, tak to sa o chvíľočku dozviete. Každý jeden z vás má pred sebou 3 lístky. 1, 2 a 3. Vašou úlohou bude pripnúť pomocou magnetky na našu vopred pripravenú tabuľu hodnotenie projektov vašimi očami. Prosím, aby ste si spomenuli, ktorý z tých projektov sa vám najviacej páčil. Ten projekt označíte číslom 3. Druhý projekt v poradí, ktorý sa vám najviacej páčil, obodujete číslom 2. Projekt, ktorý skončil na poslednom tom najlepšom mieste, označíte číslom 1. Prosím vás, aby ste naozaj zodpovedne pristupovali a aby ste nekopírovali Adamko to, čo robia ostatné deti, ale svojim vlastným zvážením dáte dohromady to, čo sa teda vám najviacej páčilo. Takže poprosím, aby ste sa nachystali a môžeme začať. Takže, nech sa páči podľa ABCD. Poďme, môžete ísť k tabuli a môžete ukladať. Poďme. Prvý stôl, môže ísť prvý stôl. Každý ukladajte si podľa toho, ako sa vám páčilo. Poďte. Ukladáme body. Každý podľa svojho zváženia, každému sa mohlo tam páčiť niečo iné. Takže sa vôbec netrápte nad tým, že či je to tak alebo tak. Každý jeden. Dobre, druhý stôl už sa pripraví, nech sa páči. Vy traja, poďte. Kto už urobil, nech sa páči, môže odísť. Dobre. Pripraví sa tento stôl, nech sa páči, poďte, poďte. Štvrtý stôl, Oli. Piatý stôl.